Ja vás srdečne vítam všetkých prihlásených do tohto momentu, ako aj všetkých ďalších, ktorí sa prihlásia následne na našom dnešnom online maratóne, ktorý je v štvrtý poradí za posledné 2 mesiace. Vítam všetkých prihlásených zo Slovenska a Česka, ako aj z ostatných štátov, ktorí sa prihlásili, lebo vidím, že sú tu prihlásení aj z iných štátov. Samozrejme všetkých speakerov, ktorí dneska vystúpia a v neposlednom rade aj členov vedenia spoločnosti Skyward Community, ktorí dneska samozrejme tiež vystúpia a podelia sa s nami o ich skúsenosti a samozrejme nám porozprávajú, prečo oni sú v projekte Skyway. Moje meno, som expertom spoločnosti Skyward Community. V projekte som od roku 2016 a mne dnes pripadla tá česť, aby som vás celým týmto podujatím sprevádzal, aby som moderoval. Pár technických pokynov hneď na začiatku. Poprosím všetkých, aby mali vypnuté mikrofóny. Len aktuálne hovoriaci vždy bude mať zapnutý mikrofón. Bude na to dohliadať náš kolega Artём Kurbanov. Takže ešte raz vás vítam a poďme na to. Dnešnou témou vlastne je, prečo sme v projekte Skyway. A ja by som hneď poprosil na začiatok, hneď ako prvého, aby sa s nami podelil na túto tému, aby nám povedal, prečo je v projekte Skyway. Človeka, ktorého poznám už dávno osobne. Sme priateľmi už dávno. Stretli sme sa už na niekoľkých miestach v rámci našej pracovnej činnosti. Všetci ho dobre poznáte. Je to kurátor pre Slovensku republiku a samozrejme člen vedenia Skyward Community, pán František Solár. Ahoj, Ferry, nech sa ti páči. Povedz nám, prečo si ty v projekte Skyway? Barbie, ďakujem ti pekne za slovo. Určite poviem. Rád by som však na úvod povedal, nakoľko vidím tu aj našich priateľov z rôznych krajín, dokonca z Nigérie, tak aj dokonca z Francúzska, aj z Talianska, tak by som ich chcel privítať. Are there guests welcome to this marathon, which is marathon for Slovak and Czech investors. To our wonderful project, it's a pleasure for me to say welcome, but we will continue in Slovak and Czech language, but I hope that the energy which will be into this marathon, you will feel it. OK, tak poďme na to trošičku si zaspomínať. Áno, sú to už 9 rokov, čo podporujem projekt spoločnosti Skyway. Ja som začal v roku 2015. Ten môj príbeh poznáte určite viacerí. Keď ma oslovil môj priateľ zo Spojených štátov, keď mi poslal informáciu, respektíve mi zatelefonoval a po poslaní informácií, keď som si pozrel na internete, tedy ešte veľa tých informácií nebolo samozrejme, tak pánovi Bodžárovi som potom oznámil, že áno, môže so mnou počítať. Tak bolo to také hektické obdobie pred Vianocami, keď 22. decembra vlastne som si robil prvú investíciu o 11:30 v noci, lebo sa prechádzalo na etapu ďalšiu a končila etapa, kde bol diskont 1:6, tak pol hodinu pred uzávierkou som to stihol. Samozrejme, prešlo viacero rokov, mám pekné spomienky, hlavne na prvý ekofestival, na ktorý sme cestovali potom v apríli, na druhý rok, roku 2016, s mojimi priateľmi. Žiaľ, veľa ľudí, ktorí tam boli so mnou vtedy v Ekotechnoparku, kde sme toho veľmi veľa vtedy nevideli ešte, ale sme dostali také utvrdenie, že kde idú naše investície, že naozaj sa tá stavba stavia, že naozaj ten projekt sa robí. No a pre mňa osobne veľkým prekvapením na tom prvom ekofestivale bolo, že som dostal pozvánku na oslavu narodenín pána Junického, kde sme v tej pivárni preslávené, kde všetci chodíme, keď sme v Minsku, oslavovali do neskorej noci jeho narodeniny. Bolo to fantastické.
No a samozrejme, potom prichádzali tie ďalšie úspechy a ďalší rozvoj spoločnosti. A čo mňa najviac oslovilo, prečo som hrdý na to, že som súčasťou tejto veľkej rodiny spoločnosti Skyway a tohto projektu osobitne. Ja som si pred nejakým časom predsavzal, mám také 4 predsavzatia a jedno z tých predsavzatí, určite som vám to ukazoval viackrát na konferenciách, bolo, že máte 1000 priateľov, tak ďaká Skywayu, ja som toto ďalšie moje predsavzatie splnil. No samozrejme, baví ma aj to cestovanie, ja som v lani, práve som to počítal, prešiel nejakých 12 krajín. Ako som hovoril, veľký prínos pre mňa majú skúsenosti. Ďalším veľkým prínosom bolo, že som si musel oplášiť ruštinu. Ja si pamätám, keď som prvýkrát stretol Sergeja a Alexa na letisku, keď prišli na našu prvú takú väčšiu konferenciu do hotela Holiday do Bratislavy, ešte aj s Viktorom, tak ako moje bolo dánet, to bolo všetko z ruštiny. No a teraz už toto je prvýkrát, a Norby sa trošku pomýlil, je to piatý maratón dnes s nami, s českými a slovenskými kolegami a prvýkrát vystupujem po slovensky. Čiže mne už bežne robím aj školenia v ruštine, samozrejme v angličtine, to už aj predtým, ale to sú tie prínosy a samozrejme, tak ako člen vedenia hovorím, neexistuje momentálne lepšia možnosť na investíciu, na zabezpečenú investíciu. A ten čas, o ktorom nám stále hovorí pán Junický, práve tento rok 2020, je taký neobyčajným rokom, lebo vyvedieme technológiu na svetový dopravný trh, začneme budovať prvé projekty a onedlho začneme samozrejme zbierať ovocia nášho úsilia. Čiže ja vám prajem touto cestou samozrejme hlavne zdravie v tomto pohnutom čase koronavírusu, šťastie, veľa úspechov so spoločnosťou Skyward Community. Ja som rád, že ste tu dnes, ja som zase rád, že môžem tu vystúpiť, čiže prajem vám samozrejme veľa úspechov a do skorého nájdenia sa na burze spoločnosti Skyway a čerpania tých výhod, ktoré všetko nemať. Ďakujem vám ešte raz, Norby má slovo. Ďakujem veľmi pekne nášmu kurátorovi a členovi vedenia Skyward Community, pánovi Solárovi, za jeho skúsenosti. Verím, že vás aspoň niečím motivoval a vám to môže pomôcť. Samozrejme, všetky tie preslovy, ktoré dneska budete počuť, vás môžu motivovať vo vašom biznise osobnom a môžete naštartovať svoj nový biznis, môžete reštartovať svoj biznis. Ja verím, že všetci dnešní speakery vám budú mať čo povedať. Takže robte si poznámky, keď chcete, zoberte si to, čo je pre vás to najdôležitejšie. No a ďalším človekom, ktorý sa podelí s vami o skúsenosti, je môj osobný priateľ, s ktorým sa poznáme od roku 2017, keď sme sa prvýkrát zoznámili na prvom medzinárodnom školení lídrov Sky, vtedy ešte Skyway Capital, terajšej Skyworld Community, je z Českej republiky, je zároveň kurátorom pre Českú republiku, takže privítajte pána Milana Trčku. Milan, máš slovo? Ja neviem, jestli mňa vidíte, slyšíte? Předpokládám, že ano, pretože ja sa nevidím. Norby, slyšíme sa? Na spoločné, na veľké obrazovky nevidím, vidím ťa v okienku iba. Aha. Ťa počujem. Dobře. Takže ja ďakujem Norbimu za krásne predstavení, ďakujem za to, že si spomnel, jak sme sa poprvé setkali, mohli by sme o tom povídat ešte chvilku, ale sme tady pro něco iného. Ja bych chtěl říct, že jsem vstoupil do projektu Skyway, ten tehdy ještě Skyway, jsem mohl používat, jsem vstoupil v září 2016, s tím, že ty moje první dojmy, to si přesně pamatuju, první chvilka, první vteřiny byly o tom, že koukám na něco, co je sci-fi a co prostě se překládá do nějakých jiných životů, že toho já se nedožiju a tak dále, ale musím říct, že ještě ten samý den
jsem trošku jakoby prozřel, začal jsem se tomu věnovat a za několik dní jsme poprvé zainvestovali, ještě ten samý měsíc jsme investovali dál s manželkou, takže jsem moc rád, že jsem přesvědčil manželku, nebo že jsme se společně rozhodli, protože pro mě to byla ta největší výzva v mém životě po tom, co následovalo. Já jsem měl předtím developerské aktivity a měl jsem řadu firem, měl jsem makléřskou firmu. Mě trvalo půl roku, to rozhodnutí přišlo hodně brzo. To rozhodnutí, že se budu věnovat Skyway 100%, přišlo velmi brzo, ale zhruba půl roku trvalo, než jsem se zbavil těch předešlých aktivit. A dneska jsem tomu velmi rád a nikdy, ani jedinkrát jsem za celou dobu, za ty 3 roky prostě nelitoval, nezapochyboval ani na chvilku. Jsem moc rád, že mohu následovat pana Anatolia Junického, protože to v době, když jsem vstupoval, tak nebylo nic hmatatelného. Navštívili jsme veletrh Innotrans s tím, že tam jsme viděli 2 moduly, ale ještě nic nejezdilo, ještě nic nebylo hmatatelně vidět. A musím říct, že 29. listopadu, kdy se nám to poprvé rozjelo, tak jsem to poprvé zajásal. No ale chci se vrátit k tomu, co jsem chtěl říct, to hlavní. Pro mě tohle je největší výzva v mém životě. Největší výzva z toho pohledu, že já můžu společně s vámi, se všemi, najednou pomáhat prostě všem lidem na planetě. A to prostě já si myslím, že není nic většího. Není nic většího, než pomáhat panu Junickému měnit planetu a pomáhat vracet budoucnost našim dětem. A to je pro mě ta obrovská výzva, která stojí za to, abych se ponořil do téhle činnosti prostě celým svým životem a celým svým bytím. Tak nevím, jestli jsem nepřetáhl, Norby. Myslím, že to jsou zhruba 3 minuty. Tak jsem moc rád, že jsem mohl k vám promluvit, jsem moc rád, že sledujete dění ve Skyway. Zároveň bych vás chtěl pozvat taky na naši konferenci v Česku 6. září. Samozřejmě 2020. Pozvánky dostanete, nebo jste dostali. A loučím se a předávám slovo Norbumu. Děkuju. Ďakujem, Milan, za tvoje skúsenosti. Verím, že si z toho zoberete, čo je pre vás dobré a využijete tieto skúsenosti. A teraz mi dovolte, aby som privítal ďalšieho člena vedenia spoločnosti Skyworld Community, ktorého tiež osobne poznám už niekoľko rokov. Častokrát sme sa vydávali v posledných 3 rokoch, hlavne na medzinárodných školeniach spoločnosti v rôznych štátoch Európy, ale samozrejme aj mimo Európy, aj v Ázii. Takže teraz pozývam člena vedenia Skyworld Community, pána Alexa Suchodojeva, nech sa podelí s nami o svoje skúsenosti a nech nám povie, prečo je on vlastne v Skyworld Community a prečo pre neho, nech nám povie to svoje prečo, prečo Skyway. Privet, Alexej, ja priglašajú tebe asi čas podeliť sa s nami v tvojich ašušeniach. Приветствую вас, дорогие друзья. Ну, на самом деле, возвращаясь в 2014 год, очень рад всех видеть. Действительно, вот такие площадки нас объединяют. В 2014 году произошло прямо вот какое-то озарение. Takže ja by som sa tiež samým chcel podeliť o moje skúsenosti, takže nebolo to až tak dávno, ale v podstate už nie sú to, je to 6 rokov, keď v roku 2014 ma niečo ako keby osvietilo. Как раз таки я был на перепутье, что дальше выбирать. Я был достаточно успешен в различных сетевых компаниях и фактически куда бы ни входил, становился лидером. И мне все это дело поднадоело. И я стал искать компанию, основанную на реальном продукте, желательно прорывной технологии. Так что в том часе, в том году 2014, я был на таком, на такой križovatke,
kde som vlastne hľadal novú sieťovú spoločnosť. Samozrejme, tá spoločnosť, ktorú som hľadal, musela byť s nejakým reálnym fyzickým produktom. И по традиционному бизнесу у меня был ряд бизнесов. Одним из основных было агентство языковых технических переводов. То есть мы выполняли тендерные заказы на крупные переводы для заводов. И доход абсолютно устраивал. Он мог масштабироваться и в 10 раз, и был примерно 30-40 тысяч долларов в месяц. Я сам тогда власне са заоберал техническими прикладами про строярские сполошности велике, а тен бизнес тогда иш ми шел очень добре, тен мой месячный прием тогда был около 30-40 тысяч долларов месячно. Я могу сказать, что через полтора года я заморозил это направление, сейчас оно работает на автомате, то есть занимается определенный человек. Через год с лишним я принял полное решение уже посвятить себя проекту Skyway. Tuto spoločnosť som však po roku a pol úplne zmrazil a odtedy sa vlastne venujem. Ona teraz momentálne pracuje ako automat na automat a ja som sa po roku a pol začal venovať úplne naplno Skyway. Те, кто будет в первый раз слышать этот телемост, я хотел бы дать один совет. Когда вы только начинаете развивать проект, у вас есть время общаться с людьми и строить структуру, пожалуйста, максимально цените это время, потому что у меня сейчас просто нет времени заниматься первой линией. Я всегда кому-то передаю первую линию. Для тех, кто сейчас начинает будовать этот бизнес, так вам одну раду. Venujte sa tomu, využite ten svoj čas, ktorý máte, pretože ja už momentálne nemám čas až tak sa venovať novým ľuďom, ale vy to využite. И результат не заставил себя ждать, потому что у меня было достаточно большое сообщество людей, которые меня уважают именно среди предпринимателей, MLM-лидеров. И буквально за месяц с лишним я сделал свою первую тысячу, потом 1500. И с результатом 1600 человек я был на первой конференции в структуре. Ten úspech na mňa nenechal dlho čakať, pretože ja som bol dosť uznávaným a váženým človekom spomedzi sieťových lídrov alebo lídrov v sieťovom biznise, ale aj iných sférach podnikania. A preto som veľmi rýchlo dosiahol počet 1600 ľudí v sieti a dostal som sa na prvé miesto, na prvej konferencii už. Но самое большое для меня вот было открытие, когда я посмотрел фильм «В небо на колесе». Тут я понял, что жизнь в плане предпринимательства, в плане вообще вот реализации идей, построения идей на будущее, она никогда не будет прежней, потому что это великая идея, и нужно обязательно генеральному конструктору помочь построить не только Skyway, но и Spaceway. Ten prelom nastal vtedy, keď som videl poprvýkrát videl film Na kolesách do vesmíru. A vtedy vlastne sa to vo mne zlomilo, vtedy som pochopil tú dôležitosť toho, ako je veľmi dôležité pomôcť pánovi Junickému dokončiť nielen projekt, vybudovať a dokončiť nielen projekt Skyway, ale následne potom aj Spaceway. И обязательно, когда будет возможность, я надеюсь, что пандемия все-таки спадет, если не пройдет, то хотя бы уменьшится, когда будет возможность пообщаться вживую с Анатолием Эдуардовичем, сделайте это, потому что в первый раз я вот с ним вот так вот поздоровался, у меня начала дрожать рука от мощнейшей его энергетики. Я растерялся и не знал, что спрашивать, хотя был уже достаточно мощным лидером. No a ja vám prajem všetkým, aby ste, samozrejme, keď táto pandémia odíde alebo zoslabne, tak vám prajem, aby ste sa mohli stretnúť s pánom Junickým osobne, aby ste ho mohli potriasť rukou, pretože keď som to urobil na začiatku ja, keď som ho podával ruku, tak som vtedy veľmi, veľmi silno cítil tú energiu, ktorá ide z neho. Sledujúci trud, ktorý jeho ja prečítal, to bola programa Ecomir, ona je na anglickom jazyke, и на русском языке, я думаю, что на других языках тоже что-то было переведено. Там описана вся вообще дорожная карта, которую еще 30 лет Анатолий Эдуардович создал в своей голове, как будет развиваться компания. И сейчас планомерно мы развиваемся. Дальшим делом, которое я наштудовал, прочитал, а с ним зазнамил уполне,
bol program Ecomir, kde vlastne je obsiahnuté celá tam jeho myšlienková mapa za posledných 30 rokov, kde sa môže každý oboznámiť s tým, vlastne čo sa dialo v jeho hlave a kam sa my ešte musíme dostať. Ну и следующий труд, который оценили по достоинству программисты, когда я занимался блокчейн направлением, это валютно-финансовые аспекты, опять же, программы Экомир. И я понял, что вот создатель технологии, он действительно визионер, и стоит за ним идти, и стоит менять свою жизнь, рисковать и делать ставку на тот проект, который действительно заставляет двигаться все выше и дальше. Ну а дальшим делом, которому я венувал в рамках этого программы МИР, это было, самозрежно, в рамках финансовых ветвей, в рамках этого программы ЭКОМИР. А то, власне, дошло к тому так, что я сам начал веновать тому блокчейну, а втеди сам, власне, зистил, что тото уж пан Юницкий предповедал уж давно. A ja som si tedy uvedomil, že sa oplatí staviť na túto technológiu, na tento projekt. Я буду заканчивать свое выступление, потому что у нас краткий формат выступления. Я хотел бы вам пожелать. Вот в это время максимально найдите свое место, найдите то звено, в чем вы можете улучшить работу вашей страны, вашей структуры. И вы не заметите, как проект отплатит вам большим. Также то мое посольство сейчас такая рада вам. Напоследок будем уж кончить, потому что те выступления са ограничены часово. Также вы уже все возможности, все настрои, которые имеете в диспозиции ваших спонсоров, ваших лидеров, чтобы вы могли что-то наилучше выбудовать структуры и развернуть свой особенный бизнес, который имеет очень большую перспективу до будущности. Благодарю вас. Будущий Skyway за охрану планету. Дякую всем. Будущий Skyway за пани Ярмилу Планкову из Чешской Республики. Дальше лидерку них поделит с нами всеми о своей способности. Пани Ярмила, маете слово, запните си микрофон, а почуваме вас. Ано, доufám, že mě všichni slyší. Добрый день, всех здравим. Попросим, камеру си запните. Mám? No. Já se vidím. Dobré, tak je dobré. Je to dobré? Ano. OK. Super. Tak já vás teda všechny zdravím. Co se týče mé nějaké fungování ve Skyway, tak já jsem tady v tomto projektu spolu s celou svojí rodinou od dubna roku 2017. A celý začátek byl o tom, že jsem uvěřila manželům Trčkovým, že jde o výborný. Já celý život pracuji v oblasti financí a investic. Mně to přišlo jako velmi zajímavá možnost rozdělení mých osobních financí. V každém případě, když jsem si pak ten projekt nastudovala podrobněji a dozvěděla se o něm více, tak na něm je úžasné to, že má obrovskou přidanou hodnotu. A to není běžné u všech projektů, které můžeme vidět, které prostě kolujou dneska po světě. Ten úžasný dosah, který to má a ten vliv na planetu a na naši budoucnost je samozřejmě obrovský a v podstatě se nedá ani nějak vyčíslit. Takže za mě a za mou rodinu jsem velmi ráda, že jsem tady. Nabídla jsem tuto příležitost samozřejmě svým kamarádům a známým a ti, kteří to cítí, stejně jako já, se k nám samozřejmě postupně přidali a my jsme moc rádi za tu příležitost a moc rádi, že u tohoto projektu můžeme být. Tím bych chtěla pozdravit Milana a Janu, moc poděkovat i za začáteční pomoc, kterou nám věnovali a jezdí za námi do Ostravy a prostě pomáhají nám, jak se dá. A s touto cestou teda přeju všem, kteří už jsou v tomto projektu nebo se chystají se přidat, aby byli úspěšní. A samozřejmě je to rozhodně ta správná cesta. Takže zdravím všechny z Ostravy a děkuji za příležitost se tady prezentovat. Děkuji velmi pěkně paní Plánkovej za postrehy a zkušenosti. Želám velmi veľa úspěchů ještě do budoucnosti. No a teraz bych som rád privítal, ještě raz děkujem, ještě raz bych som velmi rád privítal paní Věrku Smerekovu, s kterou se poznáme už velmi dávno, čiže přibližně 3 roky.
Je to líderka zo Slovenskej republiky, z východu Slovenska a ona sa teraz s vami podelí o svoje skúsenosti a spomienky. Vierka, máš slovo? Áno, počujete ma? Počujeme. Dobrý večer všetkým prajem, svojim kamarátom, blízkym, aj ktorých nepoznám osobne. Moja história je taká prízemná, som chemička, polimérnik, radiochemik, aj analytický chemik, ale uvedomila som si, že takéto vedomosti nepredurčujú na to, že viem pracovať so svojimi zarobenými peniazmi. Čiže bola som veľmi zvedavá, ako to v tom finančnom svete je. Absolvovala som množstvo rôznych seminárov a prednášok a myslím si, že to predurčuje správne rozhodnutie vo výbere firiem a rôznych aktivít. No v roku 2016, asi po 26 rokoch trápenia sa vo finančníctve, som si vypočula pána inžiniera Solára na jednom kratučkom seminári, kde sme boli štyria. V krátkosti povedal program a ja som veľmi rýchlo pochopila, že toto bola ponuka, na ktorú som čakala, lebo to mi bolo blízke tomu, bolo to rukolapné, technologicky prekryté s firmou s reálnym produktom, žiadne virtuálne finančné machinácie, úskoky a všelijaké také práce. No, navyše som si pozrela obraz profesora Junického a zapôsobil na mňa, lebo vyzeral ako seriózny a dobrosrdečný, dobroprajný človek, čo si myslím, že sa potvrdilo až doteraz. Ja som vlastne učiteľka. Mňa veľmi baví, keď môžem ľuďom vysvetľovať podstatu určitého produktu, ktorý mám, a hlavne, keď takí hejteri píšu všelijaké nepríjemné články, to ma vie dobre vytočiť, lebo tie, čo mi ich preposielajú, niektorí chcú, niektorí nechcú vypočuť si, čo je vlastne podstatou našej firmy, ale kto chce si vypočuť, tak vždy vstúpi do našej firmy. Ako spolupodielníka som tomu veľmi rada. A takýmto spôsobom veľmi rada pomáham všetkým mojim, a aj rodine, aj nerodine, aj blízkym, aj príbuzným, aj takých, čo vôbec nepoznám, len mi zatelefonujú. Takže, čo sa týka firmy, ja si myslím, že každý by mal sledovať, čo robia banky a nie, čo nám ponúkajú. A igen, kýka kapčolný valamit. Musím vytnúť mikrofóny ostatných. Takže myslím, že treba sledovať banky, čo robia a nie, čo nám ponúkajú. A banky teraz veľmi intenzívne zháňajú akcie technologických firiem, a najmä startupových, čo sú lacné. Čiže aj to na tú našu sa tak trošičku orientovali. A preto doporučujem všetkým, produkt nie je pre každého, ale kto ho pochopí, ako som ho pochopila ja, tomu sa bohato oplatí tento produkt a nie len jemu, aj celej rodine a celým dedičom. A navyše, toto je produkt, ktorý môžete darovať na narodeniny, meniny a v nejaké veľké sviatky s malým peniazom, ale veľký dar dávate. Tak toto je také moje posolstvo všetkým. Robte to a budú vám ľudia vďační. Tak pekný večer želám všetkým. Ďakujem veľmi pekne, Vierka, za tvoje postrehy, tvoje rady. Ešte musím spomenúť, samozrejme, že Vierka má vo svojom týme veľmi, veľmi veľa ľudí. To je veľmi veľký kus vykonanej práce. A samozrejme, na pozícii top expert sa to aj patrí. A ona vie, že máme pred sebou ešte veľmi veľa práce. Takže ešte raz, Vierka, veľmi pekne ďakujeme. Verím, že si zoberete aj z jej skúsenosti veľa pozitívneho a aj to využijete. A ako ďalšieho by som privítal na dnešnom podujatí našom ďalšieho člena vedenia Skyward Community, pána Vladimíra Maslova, ktorý sa tiež s nami podelí o svoje skúsenosti. Privet, Vladimír, ja priglašajú vás podeliť sa s nami o tom, počemu vy v Skyway. Skážite nám, пожалуйста, što vás motivovalo. Vladimír? Dobrý večer, дорогие друзья, как меня слышно?
Привет, да, слышно. Добрый вечер, Норберт. Я рад, что вы переводите. Значит, вопрос хороший. Может быть, кто-то меня слышал, кто-то нет. Я просто очень коротко повторю. Дело в том, что я не великий специалист работы со структурами, но я, можно сказать, имею большой опыт работы по консультированию и по поддержке предприятий, по разработке управления предприятиями, по их финансированию. И в этом проекте я с проектами познакомился. Интересная история. Я ее повторю. Значит, в 2004 году, когда еще, скажем так, этот процесс происходил абсолютно, ну, скажем так, иным путем. Еще до Skyway было далеко. И я был вице-мэром города Таллина и занимался разработкой, значит, проектов именно улучшения земель под транспортные проекты города, чтобы не было пробок. Я попросил своего помощника, что посмотри, пожалуйста, переведите. Владимир, подождите, что Норберт переводил. Да. Извини, Норберт. Спасибо. Takže pokúsim sa teraz všetko, čo som si zapamätal, preložiť. Pán Maslov povedal hneď na začiatku, že on vlastne nie je špecialistom, veľkým špecialistom na sieťový biznis, ale on už dávnejšie sa zaoberal skôr tými finančnými stránkami, konzultáciou spoločnosti. V roku 2004 teda začala tá jeho nejaká taká dráha ohľadom dopravných systémov, pretože on vtedy robil nejakých projektoch ohľadom pozemkov pre nejaký dopravný projekt v Talline. Спасибо. Я как инженер чувствовал, что должен появиться какой-то новый вид транспорта, который, ну, кардинально отличается от того, что мы имеем. Я уж тогда сам хапал, что мы имеем потребу нейкого кардинально нового типа доправи, как до teraz. Я попросил своего помощника, ассистента, что посмотри в интернете, у тебя есть время, дай мне какой-то обзор о том, что происходит вообще. Самозрем, это очень заинтересовало, а вtedy сам пожелал моего ассистента, чтобы посмотрел в интернете, а дал мне некую справу потом, власне, что есть нового, чтобы мне уробил некий обзор, чтобы сам ведел, власне, что есть нового, а чи си можем вообще, чи са можем тимто смером выбрать. И он мне принес несколько фотографий, где, если вы были в экотехнопарке, то видели, это ЗИЛ, военный ЗИЛ, автомобиль российский или советский, который ездит на металлических колесах. Я посмотрел, и он мне говорит, что ты знаешь, какой-то странный русский изобретатель, по-моему, Ницкий, изобретает абсолютно новый транспорт на каких-то там струнах, собирается осваивать Сибирь. No, on mi doniesol pár obrázkov, samozrejme, tu vytlačených, a hovorím, vieš čo, Vladimír, tu som ti doniesol, v tých bol ZIL na kolesách bez gum, na nejakej koleji, a hovorí mi, vieš čo, toto je nejaký nový z internetu, ten nález sa, myslím, že to je Junický, rozpracováva nejakú novú dopravu, a vlastne tedy som prvýkrát videl tento typ dopravy. И я ему сказал, что, ну, если это что-то есть здесь, я почувствовал, что что-то тут есть. То, что он поднял на второй уровень транспорта, это уже достижение. И я ему сказал, своему помощнику, говорю, ладно, отложим это. Через 10 лет, если мы снова услышим об этом, то это серьезный проект. Ну, я сам тогда, власне, похопил, что это наидорожнейшая вещь, что ту доправу, власне, двигал на другой уровень, над землей. Napovedal som svojmu asistentovi, ktorý vie, čo dobre, nechajme to tak. O 10 rokov, keď to bude možno, sa o tom nejako začne rozprávať, tak vtedy sa k tomu vrátime. I už v 2014 году, 2004, точно через 10 лет, ко mne postučались, и Ирина Волкова сказала, что, слушай, есть очень интересный, мы с ней были знакомы, что есть очень интересный проект, ознакомься с ним. Ну вот, и я в этом проекте начал знакомиться в 2015 году. Я уже серьезно вошел в этот проект. Ну, а представьте себе, чудо из-за света. Пресне о 10 роков, в року 2014, заклопала наши двери пани Ирина Волкова, которая, мимо иного, членкой ведения Skyworld Community, а говори мне, вечер, донесла сам тебе указать один проект, зазнам со с ним,
a rozhodí sa. My sme sa už poznali už aj predtým. A vlastne som sa začal zaoberať zo Skyway technológiou od roku 2015. Ja nebudu vdávať sa v podrobnosti, prosto chcem povedať, ja podržu to, čo povedal kolega Alexej Suchodolov, že для меня таким поворотным, триггерным моментом стала встреча с Юницким, с Анатолием Эдуардовичем. Мы с ним примерно одинакового года, я чуть старше его, но в нем перла энергия. И что самое интересное, он очень как бы чувствовалось, что не чувствовалось. Я сразу понял, что он, скажем, понимает и знает значительно больше, чем вообще ну, можно полагать. A tým prelomovým bodom by som povedal, u mňa bolo to isté, ako spomínal aj kolega Alex Suchodojev. To bolo osobné stretnutie s pánom Junickým, kedy som ja pocítil tú energiu v ňom a vtedy som zistil, že vie oveľa, oveľa viac toho, než sme predpokladali. Вот, и после этого момента я в проекте. Конечно, у меня структуры ну, большой не было, но, по крайней мере, у меня настолько хватило, я могу сказать, поскольку мы здесь коллеги, командные коллеги, что я постарался создать такую базу, с которой я практически не занимаюсь. У меня первая линия работает, плохо или хорошо ли, но, скажем, 30% моих инвестиций за счет работы моей структуры. Takže ja sa vlastne od toho roku 2015 zaoberám Skyway. Ako som spomínal na začiatku, nebol som veľký špecialista na sieťový biznis a vlastne to mám postavené trošku inak. Mne predovšetkým robia prvé línie, a 30% toho biznisu vlastne sa robí tam. И наконец, самое главное, что я увидел, что это колоссальный резерв именно рабочих мест, абсолютно новых рабочих мест. Я увидел, что создается не просто какой-то маленький бизнес, а мировая или планетарная корпорация. И это очень серьезно. Поэтому я вошел в этот бизнес, свой бизнес я полностью передал сыну. Вот, и я 100% в этом бизнесе. Помогаю, занимаюсь, пропагирую. А вторый сам мой довтедайший обход в бизнес отдал моему сынови, а вернемся на полно Skywayu. Vtedy som vlastne zistil, aký má tento biznis gigantické rozmery dlhodobo do budúcnosti a vtedy som pochopil tie obrovské gigantické rezervy, čo sa týka pracovných miest, ktoré tento systém a táto technológia vlastne má pred sebou, aké má možnosti na rozvoj pracovných miest. Ja vidím здесь большой потенциал именно развития командного бизнеса, проектного бизнеса, потому что дальше мы, когда закончим 15-й этап, то уже сейчас начинается командный бизнес, начинаются проекты. Проекты, они вот-вот-вот-вот-вот будут всем доступны. И это очень большая возможность. Я с этим вас поздравляю. Я рад здесь участвовать. Вот и все. Я вижу огромный потенциал в тимовой работе, в проектовой работе. Уже сейчас возникают новые проекты, где будет каждый мочь, которых се будет мочь каждый заучаствовать. Takže ja sa s týmto zaoberám veľmi, veľmi rád, prajem vám veľa úspechov a to je odo mňa všetko na dneska. I čo samé hlavné, uvierenosť mňa, jak specialistu, ktorý no, v ekonomike starajúce rozbírať sa, takým, jak by tože, opäť i kľúčovým momentom stalo to, že bukválne vot na dňach nám predstavili аудиторский отчет за 2019 год ЗАО «Струнные технологии», где капитализируются все инвестиции, через, ну, которым проект, вернее, капитализируется через ЗАО «Струнные технологии». И там очень серьезные цифры, друзья. Ну, а, samozrejme, тим, то najhlavnejšie, ešte čo poviem, z pohľadu ekonomického, čomu sa ja najradšej venujem, tak to je, samozrejme, posledný finančný audit za rok 2019 ZAO «Струнных технологий», kde je vidieť veľmi, veľmi seriózne čísla, ktoré hovoria o tom, že tam tá kapitalizácia je veľmi, veľmi dobrým smerom. Поэтому мы на правильном пути. Я желаю всем доброго пути совместно. Строй Skyway, спасай планету, поддерживай Европу и всех остальных. Спасибо, друзья. Takže ďakujem вам veľmi pekne. До встречи. Všetkým vám prajem všetko najlepšie. Budujeme spolu tento biznis, zachráňme planétu. Ďakujem vám. Спасибо большое, Владимир. Dúfam, že ste si všetci vzali od pána Maslova k srdcu tieto slova a vám to veľmi pomôže vo vašom ďalšom biznise. A teraz by som rád pozval ďalšieho speakera, aby sa s nami podelil o svoje skúsenosti niekoľkoročné v projekte
Je to človek, ktorého poznám 3 roky. Je to človek z mladšej generácie v rámci Skyway a pochádza z východného Slovenska. Veľa som sa od neho naučil počas tých 3 rokov, ako sa poznáme. Častokrát som používal rôzne triky alebo finesy v obchodných jednaniach, ktoré som sa od neho naučil. Takže privítajte pána top experta spoločnosti Skyway Community, pána Jozefa Illéša. Jožko, máš slovo? No ja zdravím všetkých. Dúfam, že je ma dobre vidieť aj počuť. Ja som sa práve vrátil z výletu, takže ešte som v aute iba takto cez mobil. Ale verím, že sa viem vyjadriť aspoň takto. Čiže ďakujem za slovo a hneď začnem, že ja som v projekte Skyway, pretože ma od začiatku uchvátil. Celkovo sa venujem Skyway projektu v podstate od júna 2016, takže už je to viac ako 4 roky. Veľa mi to dalo, aj skúsenosti, aj peňazí, aj kontaktov. Prosto ja hovorím, že mne tento projekt zmenil život o 180 stupňov k lepšiemu. Jednak tiež, ako hovoril aj Ferrosolar, že rád cestuje, tak ja taktiež rád cestujem aj vďaka Skyway projektu. Som navštívil viacero krajín, mali sme aj rôzne školenia, čiže spojili sme aj príjemné s užitočným, ako sa hovorí. Takže čo sa týka toho, tak to cestovanie bolo jedna z tých výhod. Samozrejme tým, že som sa do toho ponoril od začiatku a venoval som sa tomu stále viac a viac, tak aj finančne to bolo zaujímavé a stále je zaujímavé. Čo sa týka toho, tak nebudem klamať, že od začiatku som sa na to pozeral dosť aj z pohľadu tých provízií a tých zárobkov. Teraz postupne sa to už trošku otočilo, by som povedal, pretože viac si všímam tie ďalšie výhody, ktoré nám tento skvelý projekt ponúka, a to je to, že vieme jednak dopomôcť k riešeniu tej dopravnej situácie, ktorá je z roka na rok horšia a dá sa povedať, že je to celosvetový problém a už sa hľadá riešenie dlhodobo a my to riešenie máme a preto je dobre na to poukazovať, hovoriť o tom ľuďom, či už v našom okolí alebo aj kdekoľvek, napríklad aj cez internet. To je tiež oblasť, ktorej sa aspoň aj ja okrajovo venujem, aj keď stále vyzdvihujem, že osobný kontakt sa nedá nahradiť. Čo sa týka ďalších vecí, ktoré tu hrajú svoju rolu a ktoré si aj ja všímam, tak tým, že Skyway je ekologický projekt, tak práve tá ekológia je dôležitá pre nás všetkých, že vlastne môžeme pomôcť k takému ozdraveniu našej planéty. Čiže vieme riešiť a ovplyvniť priamo aj to naše životné prostredie, hlavne to ovzdušie. Čiže to tiež nie je zanedbateľný fakt. Ďalšia z vecí, ktorá sa mi páči, tak je práve to, že nehodovosť na cestách sa zvyšuje tiež, dá sa povedať, každým rokom. A tento nový dopravný systém alebo táto nová dopravná technológia pomôže aj v tejto oblasti, a to dosť výrazne, hlavne keď sa postavia tie trate postupne v jednotlivých krajinách po celom svete. Čiže to je tiež vec, ktorá mňa upútala. A ja by som len chcel poukázať na to, že stále je tu čo robiť, takže aj tí, čo ste možno ešte len kratšie v projekte, tak nemusíte vôbec ľutovať, pretože jednak teraz máme veľmi zaujímavé diskonty. A druhá vec je tá, že ešte stále nie je ukončená tá 15. etapa, takže stále sa tu dá jednak si aj veľmi slušne zarobiť a hlavne prispieť k celkovej tej osvete. No a myslím, že z mojej strany to je aj všetko. Ja prajem všetkým jednak veľa úspechov, či už v tomto projekte, alebo celkovo v živote ako takom. A taktiež nielen to zdravie, ale ľudia by nemali zabúdať ani na tú imunitu, čiže
pre nás všetkých by mal byť základ posilňovať si imunitu v tejto dobe, dá sa povedať na dennodennej báze a potom sa nemusíme bať nielen nejakej korony, ale aj ďalších vírusov, ktoré tu možno niekedy ešte prídu. Takže toľko odkaz odo mňa a ďakujem za slovo. Ďakujem veľmi pekne, Jožko. Bereme k srdcu všetky tvoje slova. A teraz dovolte, aby som pozval ďalšieho speakera. Tentokrát to bude speaker z Českej republiky, s ktorým sa tiež poznáme už osobne niekoľko rokov. Dovolte mi privítať top experta pána Petra Jindru. Peťo, máš slovo. Dobrý večer všem. Chcete mi slyšet? No jestli, ja áno. Všetko jo, super, ďakujem. Chtěl bych vám všem popřát hezký večer. Mnohé tady už bylo řečeno. Můj příběh je, dá se říct, podobný. Já jsem pracoval skoro 10 let jako investiční bankéř v jedné české velké bance a po 10 letech už mě práce přestávala naplňovat a potřeboval jsem změnu. Takže odešel jsem, založil jsem si svoji firmu na konzultace a finanční poradenství. No a snažil jsem se najít nějaké zajímavé projekty. Samozřejmě na internetu a na trhu to bylo spousta, ale nic, jak to říct, nic, co by bylo úplně na první pohled naplňující a plně uchopitelný. Takže hledal jsem, prodával jsem mezi tím investiční zlato, ale furt takový to klasický životní zlato jsem nenacházel. Potom v červnu 2016 mi byl představený projekt Skyway, který z začátku mě oslovil. Všechno vypadalo velmi, velmi zajímavě, velmi s velkým potenciálem, prostě jakoby dobrý, ale až možná moc dobrý. Bylo to prostě moc skvělý, nevím, jak to říct líp. Ale nebylo tam nic takového uchopitelného, neviděl jsem to, nebyl jsem tam, do Běloruska se mi rozhodně nic nechtělo, no a neviděl jsem žádné fotky, prostě nic konkrétního. Potom jsem se potkal s Mirkem Hladišem, což je top expert v České republice, toho všichni znáte, to je ten největší. Chvilku jsme si povídali a on říkal, že pojedou v létě s nějakou skupinou českých investorů se podívat přímo do Minsku, do ekotechnoparku. Což bylo skvělý. Uvítal jsem po vrácení, jsme se potkali a poslal mi a ukázal mi videa, fotografie a konečně se viděl a měl v ruce něco hmatatelného. Jasně, nebylo tam toho velmi mnoho, bylo tam vidět pár děr s betonem, z toho nějaký dráty, jo, prostě. Ale ta vize a celá ta myšlenka a ten potenciál toho projektu prostě bylo velmi silný. Nějakým způsobem jsem to chvilku ještě pozoroval, hledal jsem různě informace, samozřejmě na internetu, a pak jsem jel s kolegama, jsme se vypravili do Berlína na mezinárodní výstavu InnoTrans 2016. Před tou výstavou byla taková jakoby konference. Na té konferenci vystoupil Rod Hook, do té doby mě neznámý pán, ale následně jsem zjistil, že to byl, nebo je vlastně, že to je velmi, velmi významný odborník v oboru dopravy. A že byl bývalý ministr dopravy v Austrálii. Vystoupení tohohle pána mě víceméně tak nakoplo a přesvědčilo o tom, že tento projekt má smysl, má budoucnost, protože kdybyste viděli nadšení jeho, s jakým entuziasmem vyprávěl o celém tom projektu a prostě bylo to úžasné. Jo, takže víceméně za to, že jsem u Skyway, tak za to děkuju panu Rodu Hookovi. No a následně jsme šli na tu výstavu, kde jsme viděli dvě vozidla. Zajímavý pro mě bylo, že všechny ostatní výstavující tak vystavovali víceméně 150 nebo já nevím kolik let staré technologie, akorát víc a víc prodrátovaný, ale jedině Skyway měl novou technologii, inovativní technologii a u Skyway jak stánku bylo velmi
velmi plno po celou dobu výstavy. Jo, takže to bylo takový to ten hlavní motiv. No, čau. Tak co se týká jakoby toho ostatního, tak každý, kdo mě zná, tak ví, že když se do něčeho natchnu, tak jsem jak pitbull, prostě kousnu, nepustím. A to samý se mi stalo tady, jo, jakmile jsme prostě dostali ten pořádný stimul a následně začali fungovat prostě velmi rychle i provize. Provizní systém ve SkyWay je velmi, velmi velkorysý. Jo? A každý, kdo má chuť se zapojit a pracovat, tak si může přijít na velmi zajímavý peníze. Jo? Já jsem se během jednoho roku stal top expertem a já jsem od začátku věděl, že se mi to povede. Jo? Je potřeba prostě si to rozplánovat, znát informace a pak prostě jít každý den prostě na schůzku mít aspoň 10 schůzek denně. Je to o nějaký statistice. Jo, když budete mít, teda denně, týdně, pardon, to by bylo dobrý 10 denně. Jo, ale mít aspoň 10 schůzek týdně, z toho prostě, ať chcete nebo nechcete, tak se prostě ty obchody uzavřou a všichni lidi, kterým vlastně vydáte tu možnost, aby se zapojili do projektu, tak vám budou následně neskutečně vděčný, protože zabezpečí nejenom sebe, ale zabezpečí i celou svoji rodinu. Já si myslím, že budoucnost toho projektu SkyWay je víceméně už jasná. Je odsouzená k obrovskému úspěchu a bude to už za velmi krátkou dobu. Takže to je tak za mě. Ďakujem pekne, Peťo. Nemáte zač. Rád jsem vás všechny slyšel, moc všechny zdravím. Moc, díky. A dovolte mi, že som teraz vyzval a privítal ďalšieho speakera. Je znovu z Českej republiky. Takže vítam pána Petra Krejčiříka. Pán Krejčiřík, povedzte nám vaše prečo. Prečo ste v SkyWay? Ano, taky vás zdravím. Takže další Petr, samej Petr tady. No, jste takový profesionální řečníci, já vás tady značení poslouchám. Já jsem se vyskytl na prezentaci v Bratislavě u Františka Solára, je to 4,5 roku zpátky, tuším. Zaslechl jsem nějaké informace, které byly pro mě, už to Milan řekl, to slovo sci-fi, ale to srdce tak nějak bylo proto. Já dám na pocity docela. František řekl informace, já jsem se nějak cítil, říkám, zkusíme to. Byl tam nějaký polygon někde v Bělorusku, tak pan Junický má nějaké vize. Já prostě jsem cítil, že by to mohlo být fajn. Takže jsme to s těmi čtyřmi kamarády v autě prostě rozhodli, že se do toho také pustíme. Ale já jsem byl pořád ještě s tou zataženou ruční brzdou. Někomu to říkat, s někým se o tom dělit. Už jsem zažil spoustu projektů, které nevyšly a už toho tady po Česku poběhalo, myslím i po Slovensku hodně. Nechal jsem si to ještě takový 2-3 měsíce pro sebe, ale pak po nějakých informacích o panu Junickém a o těch vizích dalších, nemá to jenom o té dopravě, o té ekologii a dalších věcech, ekonomii a prostě spousta super nápadů, tak jsem se rozhodl, že to řeknu 20 největším kamarádům, lidem, kterých si nesmírně vážím, kterých si prostě cením za to, že jsou celý život správní, seriózní, slušní, nepodvádí. Takže jsem jim prostě předal informaci od srdce. Většina z nich to přijala, netrvalo dlouho a bylo nás ve skupině už 1000 zhruba a něco, protože ta informace se předává dobře. Ona je krásná. Ta vize, jako člověk se cítí fantasticky. Těšíme se na další věci, které se teďka chystají, které mají přijít. Říkáte zlomový rok 2020, ať je nám dáno, ať se stane, protože té práce je neskutečně moc. Těch lidí kolem toho je potřeba neskutečně moc. Je potřeba se to naučit, je potřeba to umět stavět, kvalitně stavět, mít na to materiál. Je toho prostě moc a já si moc v uvozovkách přeju, aby se to podařilo, aby to šlo. A to finále bude, že teda se firma objeví na burze a jednou, že si elektronické nebo klasické. A to v největší finále bude, že těm lidem začnou
pokapáč, po kapičkách padat ty dividendy na ty účty. Na to se všichni těšíme, ale já tu svoji vizi mám trochu jinde. Tím to zakončím, nebudu zdržovat. Víte, já bych to chtěl provozovat. Já jsem říkal Milanovi už několikrát, že já bych ten kolotoč chtěl prostě provozovat třeba tady v Olomouci, aby ti lidi přijeli na to nádraží, sedli si na to, zajeli si k bazénu nebo k zimáku. A byla by to taková atrakce, která by se tady provozovala v tom historickém malém krásném městě, je malá Praha. A to by byla taková fajn věc. Samozřejmě ty vize jsou další. Já mám spousta kamarádů, s kterými bychom to chtěli provozovat. Takže pojďme, ať už se ty věci hnou, ať už prostě ty projekty konkrétní nějaký začnou, ať už je to vidět, ať už jsme ziskoví, ať už jsme prostě vidět v tom, že umíme. A dělou se ty věci, na které v podstatě všichni čekáme, co si budeme nalhávat. Ta práce marketingová je zajímavá, ale já jsem tvořivý člověk a já chci dál, já potřebuji dělat prostě další užitečné věci. Takže doufám, že se tady na tom setkáme a sejdeme a že i pro vás ostatní to bude nějaká inspirace, co s tím projektem naším krásným společným dál uděláme. Takže hezký večer a jak říkám, nebudu dál zdržovat, myslím si, že to stačí. Tak se mějte. Ďakujem veľmi pekne, Petře, za vaše slova. A ako sa hovorí, z vašich úst do Božích uší? Jasne. A ja tiež veľmi často, keď sa stretávam s ľuďmi a bavíme sa o tomto transporte, o tejto technológii, tak im vždy hovorím, že vo veľmi blízkej budúcnosti vzniknú dve skupiny ľudí. Tá prvá skupina bude túto dopravnú technológiu len používať. A tá druhá skupina z nej bude aj profitovať. A vždy sa ich opýtam, do ktorej skupiny chcú patriť. A toto vie samozrejme aj náš ďalší speaker, ktorého teraz vyzývam, aby sa podelil s nami o svoje skúsenosti a povedal nám vlastne, prečo je on v Skyway. A dovolte mi privítať top experta, lídra, jedného z najúspešnejších lídrov na Slovensku, pána Jozefa Pavča. Jožko, máš slovo. Ďakujem. Prajem dobrý večer všetkým. V projekte Skyway som preto, že chcem pomôcť zmeniť svet k lepšiemu. Tak to by sa dalo vystihnúť, prečo som sa k nemu pripojil. Je ma dobre počuť? Áno, je počuť, áno. Všetko je v poriadku. Ďakujem. Som profesionálne stavebný inžinier a okrem výstavby som pracoval aj v oblasti životného prostredia, predtým, než som sa stal podnikateľom. Samozrejme, roky pracujem s ľuďmi a v sieťovom alebo vzťahovom marketingu, ako ja radšej hovorím. Môj Skyway príbeh začal vo februári 2016. Dozvedel som sa o projekte a pochopil som jeho výnimočnosť a videl som aj obrovskú príležitosť, ako využiť svoje danosti a podporiť skvelú myšlienku, ktorú tento projekt predstavoval. Dávno som vedel, že je nevyhnutné zmeniť prístup človeka ku svojmu prostrediu. Skyway nám dal spôsob, ako je to možné urobiť, aby každý človek mohol priložiť ruku k dielu. A začiatkom marca sme už s Ferim Solárom pracovali, dá sa povedať, systematicky pracovali pod vlajkou Skyway Capital. V polovice apríla sme spolu s priateľmi navštívili prvý Ecofest v Marinej Gorke, no a osobné stretnutie s geniálnym vedcom a autorom projektu, s veľmi charizmatickým človekom Anatoliom Eduardovičom Junickým, zanechalo v každom z nás veľmi silný dojem. Jeho slova o záchrane planéty rezonovali veľmi silno. Oslovil to najlepšie v nás a ja som cítil veľké odhodlanie pomôcť mu presadiť projekt Skyway a prizvať k tomu každého, kto zmýšľa podobne ako my. Hovorí sa, že najväčším poslaním človeka je slúžiť, tak projekt Skyway a Spaceway sú skutočnou službou pána Junického ľudstvu, aby mohli na planete Zem v budúcnosti prežiť naše nasledujúce generácie čo najlepšie. Po návrate z prvého Ecofestu sme tvrdo pracovali. Podarilo sa mi zostaviť skvelý tím z mojich známych a dovtedy aj neznámych,
a získali sme tisícky podporovateľov, ktorí prispievali slovami aj skutkami. Slovami znamená pozývali, prezentovali, mali obchodné stretnutia a skutkami, že privádzali nových investorov, ktorí podporovali projekt. Vďaka ním som v máji 2017 dosiahol pozíciu top experta a v tomto, by som povedal, takom vrcholnom nadšení sme na Slovensku pre projekt Skyway s pomocou Sergeja Sibiriakova, Alexa Suchodajeva vlastne pretlačili Slovensko úplne na čelo pelotónu Skyway a držali sme ho tam viac ako 2 roky. Pár slov, alebo ešte sa zmiením o tom, že v Skyway som poznal aj mimo Slovenska a Česka množstvo skvelých ľudí v rôznych krajinách, ktoré sme mali možnosť navštíviť, či už v rámci vzdelávacieho systému alebo školení, ktoré Skyway Capital poriadal, alebo aj v cestách na Inotrans a podobne. Teraz k systému alebo k metóde, ktorou pracujeme. Vzťahový marketing je dobrovoľná činnosť, ktorá vyžaduje srdce aj rozum a vybudovať tým dobrovoľníkov, ktorých možno viesť len motiváciou, nie tlakom alebo príkazmi, je skutočné umenie. Viem to posúdiť, lebo keď som pracoval roky ako šéf nejakých, či už úradníkov alebo v stavebných aktivitách, tak sa dalo prikazovať. V týme vzťahového marketingu to však nefunguje. Funguje len vytváranie dobrých vzťahov a funguje len to, keď líder tie dobré vzťahy dokáže udržiavať férovým prístupom a osobným príkladom. Nehovorím nič nové, všetci, čo robíte muzeový marketing alebo vzťahový marketing, to viete, ale počiarkujem to, pretože toto skutočne prináša výsledky a drží tým v produkcii. Skyway bol a stále je príležitosťou raz za život. Umožňuje takmer každému, kto pochopí jeho význam, stať sa za skvelých podmienok akcionárom najväčšieho priemyselného odvetvia v dejinách ľudstva, ako hovorí jeho autor. Ešte niekoľko dní do konca augusta potrvá akcia, už sme to tu spomínali viacerí, a chcel by som každého poprosiť, nech ešte na konci dovolenkového obdobia preverí, na koho zabudol, pretože sme v dobe meniacej sa ekonomiky a financií a vďaka novým technológiám a umelej inteligencii Skyway ide úplne v prvej línii. Pomôžeme ľuďom pochopiť zmysel projektu a získať ho ich pre podporu tohto projektu. Moja kolegyňa zvykne hovoriť, a ja týmto končím môj príspevok, spolu to dokážeme. Ďakujem. Ďakujem pekne, Jožko, ja tiež verím, že to spolu dokážeme. Ešte raz ďakujem. No a dostali sme sa do momentu, kedy aj moja milosť môže povedať pár slov o svojich skúsenostiach. Ja by som sa začal jednou otázkou, ktorú vždy dávam ľuďom na mojich prezentáciách, či už sú offline alebo online. A tá otázka znie nasledovne. Keby ste si mohli vybrať jednu jedinú vec a vedeli by ste, že nemôžete zlyhať a že s určitosťou uspejete, čo by ste si vybrali? Premýšľajte a na konci mojho vystúpenia ja vám poviem moju odpoveď. Takže vrátim sa k tomu môjmu prečo Skyway. Písal sa rok 2016, koniec mája a jedného pekného štvrtkového májového dňa mi zazvonil telefón a ozval sa mi František Solár, môj známy priateľ, ktorým sa poznali už aj predtým, ale sme sa zhruba rok a pol nevideli, nepočuli, tak ma aj potešilo, že mi volal. Samozrejme, bol som zvedavý, prečo ma hľadá, prečo mi volá. No a odpoveď bola hneď jasná. Máme zajtra stretnutie. No ja mu hovorím, no ale ja o tom neviem. Ja to nemám zaznačené. No ale už vieš. Ja prídem za tebou do Štúrova. Tak bolo šťastie, samozrejme, že na ten ďalší deň som nemal práve nič naplánované.
Tak, som ho s radosťou prijal. Sedeli sme v jednom príjemnom podniku, reštaurácii. A keď som videl tie brožúry, lebo vtedy sme nemali žiadne iné materiály, neboli, tak vám musím povedať, že dobre, že som sedel v tej fotelke, v tej foteli a povedal som Ferimu Solárovi, dobre, toto tak o 10-15 rokov, možno áno, budeme sa môcť o tom rozprávať. No a odpoveď bola, že aj on si myslel to isté, ale už si to nemyslí, pretože videl niečo, čo som ja ešte nevidel, teda. A teda, že je táto možnosť. Viete čo, ja som samozrejme si, vyšetlal som si 2-3 dní na rozmyslenie, išiel som domov a 3 noci som nevedel spať. No a samozrejme po 2 dňoch večer som mu zavolal a povedal som mu, že či vieš, že máme na ten ďalší deň stretnutie. Tak prišiel zase za mnou, sadli sme si, no lenže ja som tam už mal 8 ľudí pozvaných a vtedy sme všetci robili svoje prvé investície, čiže registrácia, investície. A neboli vtedy žiadne iné nástroje, len tie katalógy, tie brožúry, tie pôvodné, ak si pamätáte, boli len v anglickom a v ruskom jazyku. Aj to mal jeden kus mal Ferry, viac nebolo. Takže všetko išlo na dôveru. No a ten zlom mňa nastal vtedy, keď som išiel na prvý Ecofest rok na to, kde so mnou išli aj moji kamaráti zo siete. No a tam vlastne videli už na mieste všetko, že všetko je fyzicky reálne, že to funguje, potom samozrejme ďalší Ecofest a tak ďalej. A to bola pre mňa taká výzva, lebo ja som v tých časoch, keď ma prvýkrát navštívil Ferry, mal iný biznis, no a potom som to po zhruba 5 mesiacov nechal a začal som sa venovať vyslovene len Skywayu. To bola moja výzva. Tou ďalšou mojou výzvou momentálne je to, že som sa rozhodol, že vybudujem tento obchod v Bulharsku, odkiaľ ja pochádzam, tam som sa narodil. Takže teraz pracujem na tom a verím, že táto situácia súčasná sa čím skôr vyrieši. Náš prospech samozrejme. A budeme môcť pokračovať v našej práci aj offline, nielen online. Aj keď samozrejme ja v tom to vidím tiež pozitíva, lebo sa naučíme pracovať online so všetkými nástrojmi. Takže to je z mojej strany, ešte by som teraz zopakoval tú moju otázku zo začiatku môjho vystúpenia. Keby ste si mohli vybrať jednu jedinú vec a vedeli by ste, že určite uspiete a že teda nemôžete neúspieť. Ne? Čo by to bolo? Premýšľali ste? No, ja vám poviem, ja som si vybral vtedy, a je to Skyway. Takže prajem vám pekné chvíle s premýšľaním nad touto otázkou a chcem vyzvať teraz a privítať ďalšieho speakera. Je to mladá pani, veľmi šikovná expertka z Českej republiky, ktorá dosiahla veľké úspechy, takže Katka Gabriela Machová. Katka, vítam ťa, máš slovo. Počujeme sa? Netuším, jestli Katka se měla ten úspěch se připojit, tak asi tam, asi zřejmě nebude, ale... Tak to nic se neděje, tak Rudko, ty si další v poradí, takže rovno preber iniciativu, takže to tvoje prečo. Vítám top experta z České republiky, člověka, kterého si velmi vážím, s kterým se spoznali před 3 rokmi, v roku 2017 na prvom medzinárodnom školení Skyway Capital, vtedy ešte teraz SkyWorld Community v Jurmale. To je vlastne taký kurort, hovoria tomu Rusi. Je to dovolenková destinácia, hneď zalepená za hlavné mesto Lotyšská Rigu. Je to samozrejme samostatná administratívna jednotka. Tam sa prvýkrát stretli, zoznámili, no odtedy pretrvalo to priateľstvo, takže vítam top experta z České republiky, pána Rudolfa Weigla. Ahoj, děkuji za uvedení. Jinak musím říct, že s Norbim jsme strávili tenkrát hodně dlouhou noc, jenom ve dvou. Bylo to asi do 4 hodin do rána. Ale nehovor. Přesně tak. No proč jsem ve Skyway? Já pocházím, řeknu úplně, z nejúžasnějšího města automobilů, Mladá Boleslav, kde se vyrábí ty naše škodovky. No a já jsem
tak jak rodiče mi nastavili, tak samozřejmě Škodovka tě tady uživí, bude ti dávat ten pravidelný plat měsíční a musíš mít ty výsledky a další a další. No tak po 23 letech mě jednou večer mě zavolal taky kamarád a já už jsem se, řeknu asi 3-4 roky předtím, jsem se začal zaujímat o, jak říkal Paučo, vztahový marketing. Ano, síťový marketing. A vlastně od roku 2012 jsem procházel různými semináři, povídání, sezení s úspěšnými lidmi, kteří tyto vztahový marketingy dělali. No a najednou mě zavolal v 9 hodin večer jeden kamarád, že se máme sejít. Tak jsme se sešli, bylo to na dálnici, na benzínové stanici, tak on mi taky, přesně jak říkáte vy, všichni neměli jsme žádný materiály, bylo to někde vytištěný z internetu a říkal mi hodinu o nějaký nadzemní dopravě. No a mě intuice v tu chvíli říkala, měl jsem obrovský mrazení v zádech, solar plexus se mi taky tak nějak jako převaloval něžně. No a ruku v ruce to šlo tak nějak a druhou hodinu jsme udělali registraci. No a ještě, co bylo na tomto nejzajímavější, že v tu chvíli, kdy jsme se potkali, což byl květen 2016, tak já jsem měl ve obálce poměrně významnou částku, protože jsme jeli s mojí dosavadní úžasnou bytostí Dášenkou, tak jsme jeli koupit vojetý auto. No. A, takže vojetý auto šlo stranou a nakoupili jsme si ovocní stromy v ekotechnoparku a zároveň i balíčky, který měli úžasnou slevu a úžasný diskont. No a tak, jak si my si ty lidi vyslovujeme, ty přání a už víme, že vyslovené slovo nebo vyslovený je určitá energie, která se zapisuje ve smírným textu, dá se říct, no tak se stalo to, že po 3 měsících já vystupuji z automobilového průmyslu, protože už jsem pár lidí oslovil a najednou jsem měl pod sebou úžasný lidi, o které jsem se musel starat. Měl jsem tam tu svoji zodpovědnost a najednou jsem mohl vstávat, kdy jsem chtěl. Mohl jsem si plánovat, co jsem chtěl. No a najednou přišla ta vlastní zodpovědnost nad vlastním životem. No a takže jsem taky zažil, co je 40% mého, řeknu, čistého nebo hrubého výdělku, protože jsem se taky musel přihlásit na ten úřad práce, takže tam byl hodně velký skok. A to jsou všechno ty reality, kterými jsme prožívali, nebo já jsem prožíval. A co bylo vlastně i to první, co mě úplně nadchlo právě, že já jsem do projektu vstoupil vlastně během 2 hodin, tak z těch zkušeností, které já jsem měl v tom automobilovém průmyslu, tak já jsem vlastně jsem si přečetl, co je to za člověka, jakou on má obrovskou víru, sílu a vůli tento projekt dotáhnout úplně do samého konce. Pak z těch technických věcí, že on napsal nějaký 15-etapový plán, kterého se držel a já jsem vstupoval vlastně někdy na konci 5. nebo nějak kolem 6. etapy. No a další věcí bylo to, že já už jsem věděl tak nějak, co se šuškalo v tom automobilovém průmyslu, že ty ekologické vozy, ty autonomní vozy, nebude úplně tak jako dobrá hitparáda do toho budoucna. No a takže to bylo to takový to zásadní rozhodnutí. No a musím říct, že
musím poděkovat spousty lidem za určitý návody jejich, který mě dovedli až sem do týhletý, do tohohle toho maratonu. Jsem moc rád, že mě i vedení Ferry umožnilo se dostat do, řeknu, nějakého určitého užšího kádru výběru, kde jsme prožívali a projížděli jsme vlastně ty naše semináře po těch různých zemích. To mě taky dalo obrovský rozmach a rozhled. No a za mnou, co vidíte ten obraz, tak vlastně i to je o tom, že to je ta motivace, kdy v tomhle tom vztahovém marketingu, když všechno funguje tak, jak má, tak když jsou tam ty správní lidi, tak oni vydávají určitý akce, motivace. No a my jsme jednoho krásného dne vyhráli prostě úžasnou dovolenou v Dominikánské republice na 14 dní. Tam bychom se možná ani nedostali, takže jsme s Dášinkou vlastně jeli na úžasnou, krásnou 14-denní dovolenou vlastně v rámci ještě Skyway Capitalu. A to jsou ty možnosti, které ten projekt dává. A takže to je takový to, běžte, otevřete dveře a nečekejte za nima, co je, protože cestou se to naučíte. Takže stroj Skyway spásaj planetu. Já vám děkuji za pozornost, za možnost to maratonu být a jedeme dál. Tak vás zdravím všechny. Ďakujem ti veľmi pekne, Rudko, za tvoje postrehy a za tvoje skúsenosti. Rudkovi je známe, že tento biznis aktívne buduje so svojou partnerkou Daškou Klebíkovou. Daška, zdravím. No a ďalším takýmto človekom, ktorý buduje tento skvelý biznis so svojím partnerom a ktorý je samozrejme nasledujúcim speakerom, je líderka z Českej republiky, pani Jana Trčková, manželka kurátora Českej republiky, pana Milana Trčku. Janka, máš slovo. Takže Norby, já moc krát děkuji za uvítání, za předané slovo a zdravím všechny, kteří tady jsou. A jsem moc ráda, že vlastně i já vám můžu říct, jak já vnímám celý projekt Skyway. Já jsem v projektu Skyway proto, že mi to dává ohromný smysl. My jsme se s manželem s projektem seznámili v roce 2016 a stejně tak, jak už to tady někdo říkal, nám byl představen pouze z toho papírového katalogu a tenkrát vlastně Petr Jindra měl taky jenom jeden jediný exemplář toho katalogu, ale ono to vůbec nevadilo, protože ten projekt nás dokázal oslovit a já upřímně sama za sebe můžu říct, že jsem byla nadšená od první chvíle. Byla jsem nadšená tím, že může existovat bezpečná a ekologická doprava, která v krátké době změní svět. Další věcí, vlastně, která mě nadchla na projektu Skyway, bylo, že umožní běžným lidem získat finanční nezávislost, dokáže nabídnout běžném zaměstnání, nikdy nejsou schopni dosáhnout. A další věcí je to, že celá společnost má úžasný cíl. Spojuje lidi z celého světa, dává lidem naději a dává naději nejen lidem, ale i přírodě, zvířatům, zkrátka a dobře celé planetě, kterou my jsme si do toho roku 2020 dokázali velice, velice poničit. Já velmi obdivuji vlastně pana Junického, který s tou myšlenkou přišel a vlastně který již 40 let vede společnost krok po kroku, a který se za tu dobu musel vypořádat s překážkami, které mu byly kladeny do cesty. A já jsem osobně přesvědčená o tom, že pan Junický je člověk, který to má dáno z vrchu, a protože není snad v lidských silách, aby to člověk všechno zvládl, kdyby to neměl požehnané. Já jsem měla možnost se s panem Junickým vlastně setkat na Inotransu v roce 2018 a musím říct, že i když jsem už do té doby byla projektem nadšená, tak potom to bylo ještě mnohem větší, protože z pana Junického čiší taková ta dobrota, láska, čistota, on to opravdu myslí upřímně a o tom je celý ten projekt, že je taky čistý a
a určitě si zaslouží uspět. Jak jsem říkala, my jsme v projektu od roku 2016 a vlastně za ty 4 roky, co v projektu s manželem jsme, já vidím velikou profesionalitu celé společnosti, celé Skyworld community. A velice si cením toho, že firma nic neponechává náhodě, že myslí opravdu na všechno. A to dokazuje vlastně spoustu věcí, které se udělaly nad těch vlastně 15 etap, nad to, co se mělo udělat. Ať jsou to tokeny, ať je to vysokorychlostní doprava, ať je to nákladní doprava. Takže já opravdu jsem si jistá, že jdeme správnou cestou. A moc mě těší ten pokrok, který jsme za ty 4 roky udělali. Těší mě, že všichni, jak tady jsme, všichni lidé z celého světa jsme teďka zrovna na počátku velkého zájmu o naši dopravu. A že již brzy o projektu Skyway uslyší opravdu každý člověk v každé zemi. Tolik asi ode mě a ještě jednou děkuji za ten prostor. Janka, ďakujem veľmi pekne, bolo to veľmi inšpirujúce. Děkuji. No a teraz by som chcel privítať ďalšieho človeka, ktorého sa veľmi vážim a vždy, keď som bol v jeho blízkosti alebo v jej blízkosti, už teraz viete, že to bude dáma, tak som vždy pociťoval taký kľud, pokoru. Teda som veľmi zvedavý, teda, čo nám povieš, Milenka, dovolte mi privítať líderku z Českej republiky, pani Milenu Adlerovú. Milenka, prečo ty si v Skyway? Dobrý večer všem. Proč já jsem v projekte? Já jsem se s projektem seznámila trošku takovým netradičním způsobem. Většinou každý z vás byl někým osloven, někdo ho navštívil, promluvil s ním. Já jsem si tu cestu k projektu nějak musela najít sama. Bylo to koncem roku 2017, to jsem ještě podnikala, ale už jsem si to chtěla ukončit a hledala jsem už dlouhodobě něco, co bych mohla dělat dál, v čem pokračovat, co by mi dávalo opravdu smysl a takový jako životní náboj a co by dávalo smysl nejen mě, ale co by mělo velký význam, takový jako velký přesah v té užitečnosti pro lidstvo, planetu, prostě aby to bylo opravdu velké a pro mě i naplňující. No a tak koncem roku 2017 jsem se dověděla o tom, že tady existuje projekt Skyway. Jenom v páru větách mi můj sponzor, s kterým jsme se takhle náhodně potkali, řekl pár vět o projektu a stalo se něco, co se mi opravdu nestalo ještě nikdy v životě předtím. I z těch pár vět, které jsem si vyslechla, mě bylo hned jasné, že to je to, na co jsem několik let čekala, a věděla jsem, že prostě chci nějakým způsobem participovat v tom projektu, že do něho chci investovat a že jsem se konečně setkala s něčím, co je velmi významné a bude mi dávat smysl a budu aktivně v něm zapojená. Takže to byl konec roku 2017. No a další důvod byl tedy nejenom ten, jeden z důvodů byl samozřejmě i ten finanční, že to dává velkou perspektivu a prostě velkou šanci na to změnit život nejen sobě, ale třeba i našim blízkým. Ale kromě toho mě naprosto fascinoval celý rozsah toho projektu a to, že v podstatě je prospěšný jak pro lidstvo, tak pro celou planetu, že bude chránit lidské životy a životy zvířat. Takže to byly takové aspekty, které pro mě měly velkou hodnotu. Co mě už teda cestovat ani naší D1, ani tady po našich silnicích a ani vlakem, protože ta úroveň přepravy, která je teď, já dost cestuju teď vlakem, často jezdím do Prahy, prostě to už není doprava pro hodná názvu, doprava 21. století. Takže já jsem velmi vděčná panu Junickému a celé společnosti za to, že pan Junický to tedy všechno vymyslel, patentoval a rozvíjí, za to, že tedy máme teď tu možnost
být součástí, být partnery tohoto projektu, který připravuje pro nás cestování hodné názvu cestování v 21. století. Takže to považuji taky za velmi, velmi prostě přínosné. No a všichni, kteří jsme účastní toho projektu, tak jsem přesvědčená, že se dočkáme i velké odměny a velmi a budu ráda, když se zapojí i ti, kteří zatím třeba nějak ještě vyčkávají, anebo jenom si zainvestovali a pořád ještě čekají na něco, tak aby se rozhodli a šli do toho a zajistili si svoji budoucnost a budoucnost pro lidstvo, pro pane. Takže to jsou mé. Ďakujem ti veľmi pekne, Milenka. Bolo to veľmi, veľmi pekné. Ďakujem. No a samozrejme, máme tu ďalšieho speakera. Je to človek, s ktorým sa tiež poznám osobne už niekoľko rokov. Vždy, keď som v jeho blízkosti, tak cítim profesionalitu, prehľad, precíznosť. Vždy sa od neho naučím niečo nové. Tak mi dovolte, aby sme spolu s vami privítal pána Miroslava Kuchvalka z Českej republiky. Mirku, máš slovo. Dobrý den, děkuji pěkně za slovo. Takže jmenuji se Miroslav Kuchválek, jsem taky z Olomouce jako Petr Krejčiřík. Proč jsem v projektu Skyway? Protože já velice dobře vím, co to je stavět silnice a železnice. 95% svého profesního života jsem se pohyboval v různých pozicích, funkcích na stavbách silničního a železničního charakteru. Každý dopravní projekt je skoro takovým chirurgickým řezem do přírody, do matky země. Tato skutečnost je nutnou, ale i smutnou cenou, kterou člověk platí za zajištění svých životních potřeb. Bez potřeby dopravy surovin, zboží, samotných lidí by nebyla civilizace tam, kde nyní je. Ale každý gram lidské potřeby anebo zážitku je spojen s přesunem z toho bodu A do bodu B. A zde nastává právě ten bod zlomu. Zde nastává ta hranice, kam až může lidská společnost jít, než začne svými požadavky likvidovat sama sebe. A bohužel existuje dostatek důkazů o tom, že tato hranice se nezatrčelně blíží. Že prostě nastane, když nedojde k nějaké změně. Říkáme, že jsme homo sapiens, člověk moudrý a rozumný. Je pro nás charakteristické vertikální držení těla, rozumová inteligence a schopnost mluvit. Člověk je rovněž bytost, která si uvědomuje sama sebe. To vše o nás říká učená knížka Wikipedie. Je ale k zamyšlení, kde je ten náš rozum. Když sedíme na větvi našeho stromu života a podřezáváme si svým jednáním tuto větev, aby jsme spadli na tloukli si, kde je tedy ta moudrost, že i když víme, tak nic nekonáme? Jak si tedy uvědomujeme sama sebe? Jen počtem kilometrů dálnic, železničních tratí, překonání rychlostí? Jak velkou plochu úrodné země, která nás jako prvojediná dokáže uživit, ničíme? Zaasfaltujeme, zabetonujeme, zaštěrkujeme, aby už nebyla žádnou potravou žádných zvířat. Ale ty zvířata potřebujeme k naší vyvážené stravě. My děláme to, že nikdo už na té ploše, kterou silnice a železnice nějakým způsobem zaberou, nevyroste žádná plodina. Proč nedovolíme půdě dýchat? Ta nám zahnívá pod tím asfaltem a betonem. Proč ničíme přirozenou cestu vody z oblasti pana Junického a Jovonci tunelu? To jedině u nás může zachránit. To jsou desítky let celého nového dopravního systému, který je 100% bezpečný, je to autonomní provoz bez možnosti lidského selhání, je ekologicky šetrný životního prostředí, není odkázaný fosilní paliva, které stejně za chvilinku nebudou a jezdí se bez pneumatik, nedochází k žádnému odrolování mikrosoučástek ropného produktu.
neomezuje migraci zvířat. Jsme totiž na druhé úrovni pohybu. Jsme nad terénem, bez možnosti střetu s člověkem, se zvěří, s vozidlem. Nic mi už nemůže zabránit po to myšlení, který pan Jilinský má. Tento projekt je podle mě, dovolím si vám říct všem, který to víte samozřejmě, že je to jediný projekt, který může zachránit život v naší domovině, na naší zemi. V celém známém nekonečném vesmíru totiž není žádná jiná místo k přežití našeho rodu. Naši poškozenou planetu nemůžeme dát do čistírny jako třeba poškozený oblek. To nejde. Potom nemůže existovat už nic dál. Co si zničíme, je nenahraditelně a bez možnosti upgradeu vymazáno z budoucnosti. To už neexistuje. Podporuji každý krok, který zachová naši modrou planetu pro zdravý život budoucí generací mých dětí, vnoučátek, vašich dětí, vašich vnoučátek. Všechny politické hrátky, které se takovou zase ozývají a nechápající struktury, jsou, věřím tomu, 100% slabé oproti síle zdravého rozumu milionů chápajících lidí, kteří o tomto projektu buď slyšeli, anebo ještě uslyší. Každé malicherné lidské sváry jsou jen ztrátou energie, která je zapotřebí k překonání neznalostí v okolí každého z nás. Proto se nehádejme, držme se ruku za ruce a jdeme dopředu. Jsme totiž na jedné lodi a u kormidla máme nejlepšího kormidelníka. Všichni ho znáte, někteří osobně, někteří jenom z vyprávění. Ano, jmenuje se pan Anatolij Eduardovič Jilinský. Podpoř Skyway, zachráníš planetu, nejen pro sebe, ale i pro budoucí pokolení. Děkuji, že jste mi věnovali čas ze svého života. Naschledanou. Ďakujem veľmi pekne, Mirku. No a presne o tomto som hovoril. Profesionalita, prehľad, precíznosť. Ešte raz ďakujem a verím, že ste si zobrali veľa z tohto prejavu a z týchto skúseností. No a dostali sme sa do momentu vlastne, kedy pomaly budeme končiť naše dnešné stretnutie. Ja vám všetkým ďakujem za účasť, ďakujem spoločnosti, že nám umožnila vôbec takouto formou sa prezentovať a rozhodnutý, alebo som na nejakej križovatke. A dovolte mi ešte ukončiť toto naše dnešné stretnutie slovami Buduj Skyway, zachraň planetu. A neviem ako vy, ale ja osobne si myslím, že obchod je dobrý vtedy, keď je takzvané win-win, čiže je to výhra pre každú stranu zúčastnenú. Nenadarmo našim novým, jedným z najnovších mot, alebo to naše motto nové, je vyhráš ty, vyhrá svet. Takže ešte raz vám všetkým ďakujem za vašu účasť a pevne verím, že toto nebolo posledné podujatie, takýto online maratón pre Slovensko a Česko. Ja s istotou môžem povedať, že budú nasledovať ďalšie takéto podujatia v rámci celého sveta, nakoľko náš projekt je globálny. Ešte raz ďakujem vám všetkým za účasť. Verím, že ste si z toho odniesli len to najpozitívnejšie. A do nových stretnutí. Samozrejme, nahrávka z tohto podujatia sa robí a vlastne sa robila. A robí pán, za to zodpovedá pán Artём Kurbanov, ktorého niektorí poznáte. Takže ako náhle bude k dispozícii, tak bude distribuovaná aj k vám. Ešte raz ďakujem veľmi pekne. A ja by som ešte chcel na záver aspoň symbolicky poďakovať Norbimu za organizovanie tohto maratónu a tí, ktorí aspoň máte zapnuté kamery, tak symbolicky mu zatlieskajme. Ja si myslím, ďakujem pekne. Urobil maximum, čo mohol urobiť. Bol to 5. maratón. Ja som veľmi rád, že sme sa v takomto počte zišli. Aj keď som stávku prehral vo vedení, lebo som povedal, že prekonáme Vietnam, ale tak naši partneri z Vietnamu, tí sú asi neprekonateľní, ale som veľmi rád, že tu bolo dneska 87 našich priateľov, známych, kamarátov, partnerov spoločnosti Skyward Community. Ďakujem všetkým vystupujúcim. Veľká vďaka. Naozaj ja som cítil, neodchádzal som z tohto maratónu, aj keď som občas kameru vypol. Ďakujem vám všetkým, čo ste vystupovali.
Ďakujem aj vám, ktorí ste nás počuli. Ja pevne verím, ako Norby povedal, že ste si zo pár myšlienok odniesli a môžeme s radosťou povedať, že tento projekt postupuje, že ideme dopredu. Ja sa teším, čo bude v októbri, lebo pán Junický nám prislúbil, že aj napriek tomu, čo sa deje vo svete, napriek tomu, že proste to Expo 2020 je preložené na budúci rok 2021, že my to naše malé Expo urobíme. Len Boh nech nám dá, aby sa mohlo cestovať, aby tá situácia s tým vymysleným koronavírusom, aby už odišla niekde, aby sme sa mohli toho malého Expa zúčastniť. Totiž to na tomto Expe, maličkom Expe, na Skyway Expe, by sa malo udiať to, čo sa malo udiať na tom veľkom Expe v Dubaji, aby sa mali podpisovať kontrakty na budúci. Nemalé kontrakty. Ja by som naozaj uzavrel tento maratón s myšlienkou pána Junického, keď sme boli u neho v tej plnojatej vile, ktorú má na tej palme v Dubaji, kde chytá ryby, keď oddychuje. On povedal, buďte lojálni, vytržte v tomto projekte. Uvidíte sami, keď vybudujeme 15-kilometrovú trasu priamo v srdci, v centre Dubaja, takisto ako teraz chodia do Dubaja sa učiť stavební inžinieri, ako budovať komplikované budovy do centra Dubaja a budú sa učiť, ako rozširovať, ako budovať túto technológiu v celom svete. Takže naozaj chcem vám povedať, ďakujem vám všetkým, buďme lojálni, buďme hrdí na to, kde sme a s tým sloganom budujme Skyway, zachráňme planétu. Všetko pekné vám prajem, ešte pekný zvyšok dnešného večera a do skorého osobného stretnutia s vami všetkými. Dovidenia, do počutia. Ďakujeme, ďakujeme. Majte o seba. Ahojte, chlapci. Great meeting, guys. Artём, my už je priključili, to byl poslední. Спасибо, Артём. Всё. Прекрасная встреча. Очень рад снова вас всех увидеть. Очень рад был вас слышать. Да, да. Мы тоже рады. Всего вам доброго. Улыбок. Спасибо. Улыбок. Артём, Рудольф. Ой. Всем счастливо, коллеги.